Dobrý deň, vážené pani, vážení páni. Dovoľte mi, aby som vás informoval o činnosti výboru pre hospodárskú politiku a podnikateľské prostredie. Prvý pôjde o krátku informáciu. Niečo už pán prezident povedal, niečo, čo povedal aj pán premiér. A napriek tomu si myslím, že je potrebné, aby ste o činnosti výboru, ktorý je jedným z pilierov republikových zamestnávateľov, dostali svoju informáciu. Nevyznie neskromne, keď budem konštatovať, že práca a výsledky činnosti výboru mali mimoriadne významný podiel na formovaní a utváraní názorov a oficiálnych stanovísk najvyšších orgánov našej únie. Výbor kriticky posudzoval úroveň podmienok podnikateľského prostredia na Slovensku, zaoberal sa ochranou práv a záujmov podnikateľov a mnohokrát objektívne zvážiac danú situáciu vo svojich stanoviskách konštatoval, že viaceré navrhované a prijímané opatrenia, a to už na úrovni vlády Slovenskej republiky, Národnej rady Slovenskej republiky, alebo jednotlivých ministerstiev, nevytvárajú priaznivé alebo priaznivejšie podmienky na podnikanie a pre podnikateľov. Chcem pripomenúť, vážené páni, vážení páni, že nejde o názor spolitizovaný, že podobné problémy boli aj v čase predchádzajúcich vlád a vládnych garnitúr. V tejto súvislosti však treba úplne konkrétne uviesť, že výbor veľmi kriticky hodnotí prípravu novely trestného zákona, prípravu novely zákona o cenách, prípady návrhov novely predpisu URSov, ustanoveného podstupu a podmienku regulácie cien a taktiež návrh zákona o neprimeraných podmienkach obchodných vzťahov alebo legislatívny zámer zákona o preukázanosti pôvodu majetku. Výbor nebol a nie je spokojný s tým, že mnohé ním alebo inými orgánmi EUZ navrhovanými opatreniami nevie presadiť do pozitívnej pozornosti vlády a ministerstiev. Konkrétne ide o urychlenie procesu zjednotenia výberu daní, zníženie daní z príjmu a DPH, zavedenie nulovej dane z príjmov právnických osôb na reinvestovaný zisk, zníženie odvodov, efektívnejšie využívanie verejných financií. Osobitnou kapitolou dostávajú nevyslyšané návrhy na vykonanie zmien zákonníka práce, ktoré by všeobecne, a počiatkujem to slovo všeobecne, sprúžnili trh práce a výrazne by pomohli nielen podnikateľom, ale i zamestnancom. Výbor už trvalo poukazuje na neustále pretrvávajúci stav vymáhateľnosti práva, kde najväčšie rezervy vidíme v práci súdov. Podnikatelia si jednoznačne vysoko vážia prácu sudcov. Nemôžeme však prehľadnúť fakt, vážené pani, vážení páni, že mnohé konania na prvom stupni trvajú viac ako 3 roky. Že konkurzné konania sú v viacerých prípadoch vykonávané zjavne bez pravidelnej kontroly súdov. A výbor sa domnieva, že je na čase popri zachovaní zásady nezávislosti súdov prijať vážne opatrenia, dajme tomu aj administratívneho charakteru na zlepšenie danej oblasti. Osobitnú pozornosť výbor o svojej činnosti venuje hľadaniu východísk z hospodárskej a finančnej krízy. V tejto súvislosti však výbor s ľútosťou berie na vedomie, že vláda Slovenskej republiky, hoci v memorande podpísanom tripartitnými partnermi sa zaviazala neprijímať také právne predpisy, ktoré by mali negatívny vplyv na podnikateľské prostredie, tak vo viacerých prípadoch tak nerobí, z čoho vznikajú zbytočné kontraverzie, nedorozumenia, práce na viac, ktoré analyticky považujú na stále. Vítame pozitívne uistenie pána premiéra v tomto smere. Výbor neskromne vysoko hodnotí účasť svojich členov na príprave zavedenia a zavádzaní eura Slovenskej republiky, kde najmä oceňuje činnosť Zväzu obchodu a cestovného ruchu Slovenskej republiky a Slovenskej bankovej asociácie. Pre budúce obdobie výbor pokladá za nevyhnutné pre zachovanie konkurencieschopnosti a rastu rozvoja Slovenskej republiky prijať také opatrenia pre zlepšenie podnikateľského prostredia, ktoré jednak prispiejú k reálnemu a rýchlemu odstraňovaniu dôsledkov tohto položenia a jednak prispiejú k zabezpečeniu rastu príjmov, zamestnanosti a zvyšovaniu životnej úrovne obyvateľov Slovenskej republiky. V nadväznosti na vyššie uvedené ako hlavné úlohy vidí výbor zníženie odvodov, zníženie taríf už uvedených daní, sprúžnenie trhu práce nového zákonníka práce, zníženie regulačných a administratívnych zásahov vlády Slovenskej republiky a ministerstiev. Zároveň si dovolím konštatovať, že výbor
napriek náročnosti úloha projektov svoje predsavzatia o riešenie prípadov splnili. Ďakujeme svojim členom, ktorí nehľadiac na svoje mimoriadne pracovné zaťaženie vykonávali prácu vo výbore korektne a odborne. Výbor tiež ďakuje kolegom ostatných výborov a členom prezídia SUZ